podstate to percento prijímateľov, ktorí nám reagovali na oranžovú farbu v monitoringu je 90%. A to je naozaj veľmi vysoké číslo a ja sa teda priznám, že neviem o inej členskej krajine, ktorá by takéto vysoké percento v týchto reakciách dosiahla. Keď sa prvýkrát začalo spomínať Area Monitoring System, alebo v skratke AMS, prišla prvá vlna odmietania a obáv zo zvládnutia tejto novinky. Či boli obavy na mieste, či to farmári zvládli a tiež či to zvládla aj pôdohospodárska platobná agentúra, tiež ako to odteraz bude poľnohospodárom pomáhať v podnikaní, sa dnes dozvieme a porozprávame s Matejom Čavojcom z odboru AMS. Vítajte u nás. Dobrý deň. Na úvod iba v rýchlosti pripomeňme, čo je vlastne AMS, prečo bolo potrebné túto novinku v tomto roku zaviesť a koho sa vlastne týka. AMS je teda systém monitorovania plôch, pričom toto monitorovanie prebieha na podklade satelitných scén. No a takéto monitorovanie, v podstate jeho povinnosť nám vzniká z toho dôvodu, že sme členskou krajinou Európskej únie. A takáto povinnosť teda vzniká všetkým krajinám rovnako od tohto roka. No a tento plošný monitoring sa týka všetkých prijímateľov priamych podpor, ktorí majú zakreslené plochy v podstate na celom území Slovenskej republiky. Už viete zhodnotiť, ako túto novinku zvládli? Pri tejto príležitosti ja určite musím pochváliť našich prijímateľov, lebo teda zvládli to bravúrne. V podstate to percento prijímateľov, ktorí nám reagovali na oranžovú farbu v monitoringu je 90%. A to je naozaj veľmi vysoké číslo a ja sa teda priznám, že neviem o inej členskej krajine, ktorá by takéto vysoké percento v týchto reakciách dosiahla. Takže fotografie vám zaslali a vy ste ich vyhodnocovali. S akým výsledkom? Áno, v podstate každá plocha, na ktorú prijímatelia reagovali, prešla vyhodnotením na platobnej agentúre. Takto vyhodnotených bolo vyše 27 000 ploch a teda s tým výsledkom, že z týchto 27 000 oranžových ploch prešlo vyše 94% do zelenej farby. A teda keď si to v podstate rozpočítame na všetky plochy, ktoré boli monitorované v tomto roku, tak naozaj, že vyše 99% monitorovaných ploch je zelených. Na začiatku boli ale aj veľké obavy, či budú vôbec vedieť farmári nafotiť svoje plochy a pýtam sa, či vedeli, alebo či prišli aj také v úvodzovkách zaujímavejšie obrázky. Áno, tieto obavy sme registrovali, ale v podstate sa vôbec nenaplnili, nakoľko už len teda to samotné percento prijímateľov, ktorí reagovali, hovorí za všetko. A takisto aj tie fotografie, ktoré nám prišli, mali vysokú kvalitu a teda naozaj nám veľmi pomohli pri vyhodnocovaní. Dokonca nám prišli napríklad aj zábery z dronov a podobne, takže naozaj mali sme tam aj takýchto nadšencov. Ale niektoré fotografie aj samozrejme nespĺňali tie parametre, ktoré sme potrebovali. Napríklad tá fotka priamo pod nohy, ktorá nemá moc veľkú výpovednú hodnotu pre nás. A takisto prišlo aj niekoľko, ako hovoríte, zaujímavých záberov, ktoré asi nie sú úplne vhodné pre komunikáciu na takejto úrovni. Rozumiem vám. A ako vyzeralo to expertné hodnotenie oranžových plôch na strane pôdohospodárskej platobnej agentúry? V prípade, že prijímateľ teda reagoval zaslaním geotagovanej fotografie, tak takáto plocha išla na expertné vyhodnotenie našim kontrolórom na platobnej agentúre a každú oranžovú plochu hodnotili minimálne 2 kontrolóri a teda v prípade, že sa na tomto hodnotení zhodli, tak takéto hodnotenie sa stalo právoplatným. My okrem tých samotných fotografií sme sledovali aj ďalšie zdroje informácií, ako tie samotné satelitné snímky, potom napríklad NDV index, kde my vidíme naozaj, že poklesy a vzostupy zelenej hmoty na ploche. S týmto a teda aj s aplikáciou, kde sme to vyhodnocovali, nám pomáhal aj náš externista zo Slovenskej akadémie vied. A potom napríklad nám niekedy vedel pomôcť aj taký zdroj ako Google Street View, kde keď akurát to ich auto prešlo v tomto roku okolo plochy, ktorú sme monitorovali,
tak takisto sa to dalo využiť ako zdroj informácií. Čo ale v prípade, že žiadateľ s výsledkom vyhodnotenia nesúhlasil, ako sa vôbec žiadatelia dostanú k výsledkom AMS? No k výsledkom sa dostanú v podstate rovnakým spôsobom, ako sa dostali k výsledkom doteraz, teda cez aplikáciu GSA, kde uvidia aj výsledky tohto dodatočného vyhodnotenia platobnou agentúrou. A teda už teraz v podstate v GSA môžu vidieť, či z tej oranžovej farby prešli do zelenej alebo do červenej farby. A teda v prípade, že sú si není vedomí, prečo boli vyhodnotení tak, ako boli vyhodnotení, tak nás môžu naďalej kontaktovať na e-mailovej adrese ams@apa.sk, kde my im poskytneme teda vysvetlenie. A zároveň stále funguje aj ten inštitút odvolania sa voči rozhodnutiu o priamych platbách, ktorý môžu prijímatelia využiť. Aké boli najčastejšie dôvody udelenia červenej farby a ako sa prijímatelia môžu červenej farbe v budúcej kampani vyhnúť? Taký ten v podstate najhlavnejší dôvod, najčastejší dôvod udelenia červenej farby bol nedodržanie termínu prvej agrotechnickej operácie na trvalých trávnych porastoch. Buď to bolo celkové nedodržanie toho termínu, alebo potom v prípade, že prijímateľ deklaroval viacero intervencií na ploche, tak on musel dodržať termíny viažúce sa na všetky tieto intervencie. A napríklad konkrétny prípad, pokiaľ tam mal odložené kosenie na celofarmovej ekoschéme a zároveň biotopový trvalý trávny porast, tak napriek tomu, že tá ekoschéma tam má termín do 15.9., on musel dodržať termín 8.8., ktorý je pre biotop. Ak ho nedržal, tak táto intervencia mu padá. A tým pádom, že už tam bude mať nejakú chybu z našej strany, tak už v podstate prejde do červenej. Ale to neznamená automaticky, že mu padajú všetky intervencie. Ďalšia chyba, často sa vyskytujúca, sú úhory, kde na úhore nemôže byť poľnohospodárska výroba. Takže takúto, keď sme zaznamenali nejakú produkčnú výrobu, kde následne, produkčnú plodinu, kde následne prebehla napríklad žatva, tak takéto plochy sme dávali do červenej, lebo ako úhor nie sú spôsobilé. Keď je úhor v ekoschéme, nemôže sa tam vstupovať do 31.7. Toto tiež, keď sme identifikovali, tak plocha prešla do červenej farby. A potom sú to napríklad zlé zákresy alebo zlé zadeklarovaná kultúra a podobne. A teda naozaj tam častokrát išlo v podstate o tú nevedomosť prijímateľa, že nebol ešte stotožnený zrejme s tými novými pravidlami, nemal to naštudované, takže to naše odporúčanie naozaj do budúcej kampane je, že treba si poriadne naštudovať tie pravidlá, ktoré, ale priznávam sa, boli náročné v tomto roku. Zaujíma ma, komunikovali ste počas procesu aj so samotnými žiadateľmi? My sme so žiadateľmi v podstate veľmi aktívne komunikovali ešte v tej prvotnej fáze, keď sme od nich potrebovali reakciu na výsledky monitoringu. A v tejto fáze naozaj nahrávali sme podcasty, inštruktážne videá, mali sme zverejnené rôzne manuály na našej internetovej stránke, zriadili sme informačnú e-mailovú adresu a tiež infolinku. Potom sme boli na rôznych stretnutiach so stavovskými organizáciami, s farmármi a tiež sme posielali cielene e-maily a oznámenia poštou priamo tým prijímateľom, ktorí mali oranžové plochy a od ktorých sa vyžadovala reakcia. A teda myslím si, že táto masívna informačná kampaň ohľadne AMS určite mala úspech. Tá komunikácia a informovanosť je veľmi dôležitá, ale zaujíma ma aj to, či ste si vymieniali skúsenosti so zahraničím alebo s inými členskými štátmi únie, ktoré mali rovnako túto novinku začať používať. Takú veľmi plodnú komunikáciu a výmenu informácií sme mali s Českou platobnou agentúrou, nakoľko oni majú totožného dodávateľa monitoringu, jeho výsledkov. Takže tam naozaj toto fungovalo, že vymieniali sme si aj nejaké prípadné problémy a skúsenosti. A taktiež členovia odboru AMS absolvovali tento rok 3 také technicky zamerané konferencie v Miláne, vo Valencii a na Malte,
kde jednou z tých nosných tém bolo práve AMS a tam takisto fungovala táto výmena informácií a nás to veľmi obohatilo a vieme, kam máme smerovať ďalej. Ak by ste mali zhodnotiť tak prvý rok využívania AMS, v čom vidíte najväčší prínos tohto systému? Ten najväčší prínos je určite ten, že dokázali sme v podstate na celom území Slovenska identifikovať stovky plôch, ktoré nespĺňali pravidlá na udelenie priamych podpor. A teda práve vďaka AMS-ku sme takéto plochy našli. Taktiež tým, že monitoring je tiež prevenciou a my sme tie výsledky zverejňovali ešte v dobe, kedy si prijímatelia mohli upravovať svoju žiadosť, tak aj túto naozaj vieme potvrdiť, že množstvo prijímateľov si žiadosť upravilo v súlade s reálnym stavom a teda vyhli sa nejakej chybe do budúcna. A teda ten výsledok je ten, že naozaj tie dotácie budú smerovať vo väčšej miere práve tam, kam smerovať majú. Táto kampaň, myslím, pre rok 2023 je teda ukončená. Bude potrebné niečo meniť alebo doplniť pre tú budúcoročnú kampaň? Kampaň 2023 sme v podstate stihli dokončiť do konca novembra, teda stihli sme deadline, ktorý sme deklarovali. No a v podstate teraz nás čaká množstvo roboty na prípravu kampane 24. My jednak musíme spracovať všetky tie poznatky a možno aj problémy z tejto kampane. Musíme prehodnotiť nejaké naše procesy, musíme zlepšiť kvalitu monitoringu a zároveň tým, že legislatíva na rok 2024 už definuje, že musia byť monitorované všetky podmienky, ktoré sú monitorovateľné satelitnými snímkami, tak musíme sa aj adaptovať na túto skúsenosť a teda rozšíriť predmet monitoringu. Zvládnete to? Budú tam aj nejaké nové povinnosti pre prijímateľov a aký je harmonogram? Pre prijímateľov v podstate nové nejaké povinnosti nevzniknú. Tá povinnosť prijímateľov ostáva na tej úrovni z tohto roku. Teda bude potrebné sledovať si výsledky monitoringu v aplikácii GSA a taktiež bude potrebné reagovať v prípade, že tam nájde monitoring nejaké potenciálne pochybenie. My musíme stihnúť pripraviť monitoring na rok 2024 do konca mája, čo je termín, dokedy si môžu prijímatelia podávať žiadosti a následne už na začiatku júna v podstate budeme spúšťať prvý beh monitoringu pre rok 2024. No a takou novinkou do roku 2024 ešte bude aj monitoring malých ploch. Doteraz sme tie malé plochy nemonitorovali a dávali sme tam tú hlášku, že tie plochy nemajú dostatočnú geometriu. Tak minimálne v tej testovacej fáze budú už v roku 2024 monitorované aj tieto malé plochy. No a či to zvládneme, ja si myslím, že aktuálne sme na odbore AMS naozaj že taký motivovaný a pracovitý tím ľudí. Takže dúfam, že to zvládneme a teda, že na konci dňa z toho budú vedieť naši pôdohospodári profitovať. Tak ostáva veriť, že vaše plány do budúceho roka, ale samozrejme aj do tých ďalších budú splnené a že postupne sa prostredie v agrosektore podarí nastaviť čo najlepšie, ako sa len dá, ako sa len bude dať. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor Matejovi Čavojcovi z odboru AMS. Ďakujem aj.